Zdravím vás pri sledovaní tohto videa. V tomto videu si ukážeme jeden z možných modelov LG, kde pri poškodení podsvietenia sa podsvietenie chová tak, že je modré. Hop. Tak, myslím, že to je dostatočne vidno, že tieto LED diódy ťahá do modra. Máme tu síce, táto ide normálne, keby sme tak trošku videli na videu, a táto už je brutálne do modra. Dáme si preč difúzor. Hops. Dobre, skúsime si ju aj priblížiť a ukázať sa, čo sa stalo s touto. Hopsa. Takto. No. A čo sa nám stalo? Klasická vec. Hops. Priblížime si. Difúzor, ktorý je na diode, sa úplne rozbil. Tým pádom diodu ťahá do modra. Rozbijeme si jednu, ktorá nie je. Hop. Tak. No vidíme, tu už sa rozbil a tu už tiež ťahá do modra. Takže ak keď budete na budúce riešiť nejaký televízor, prečo mi obrazovku ťahá do modra, a bude to LG televízor podobnej rady, tak v prvom rade sa zamerajte na to podsvietenie. Pokiaľ vám to pomohlo, kľudne zdieľajte, lajkujte. Ďakujem za každú jednu podporu.